chceš byť úspešný podnikateľ, mať auta, ženy, najlepšie na každý deň inú, alebo chodiť po tých najlepších reštauráciách, tak ti držím palce. Toto ti zaručiť neviem, lebo ja som dosiahol nič z toho. Ale čo ti zaručiť viem, že keď skončíš toto video, budeš chápať základy, SROčky a hlavne to dôležitejšie, ako sa zakladá, ale hlavne ako sa operuje a jednotlivé procesy v nej, ako sa platia dane, čo sú to tie dividendy, čo sú to tie odpisy, ako si môže dostať peniaze z firemného účtu na svoj osobný. Ak ťa to zaujíma, sleduj ďalej. Na začiatok poviem, nie som účtovník, nie som daňový poradca, nie som právnik, ani doktor, za ktorého moja mama chcela mať. Všetko, čo poviem, je len môj názor a založenie SROčky konzultuj s ľuďmi na to určenými. Ak toto máme za sebou, môžeme ísť na to. Môžeš si vyberať, hovoríme tu SRO, ale je SROčka, verejná obchodná spoločnosť, komanditná spoločnosť, akciová spoločnosť, alebo môže ostať u živnosti. Pre 90% ľudí asi je pre teba. Je na výber živnosť alebo SRO. Ktoré z toho si vybrať? Nejdem to teraz porovnávať, hej, o tom môžem spraviť ďalšie video. V jednoduchosti, SRO si zvolíš poprvé, keď vieš, že v kalendárnom roku vygeneruješ aspoň 60 alebo 70 tisíc obrat. Po druhé, pôsobí to lepšie pred klientami, bankami alebo potenciálnymi partnermi. Keď povieš, že máš SROčku, tak to vyzerá lepšie, ako keď povieš len, že si živnostník. Hej, čo je to po druhé, ten imidž, ako to pôsobí. A po tretie, je to spoločnosť s ručením obmedzeným, čo znamená, že dlžíš len do výšky svojho nesplateného vkladu. Po lopate to znamená to, že si živnostník a náhodou dojde na lámanie chleba, tak exekúcia ti môže vziať aj tvoj osobný rodinný majetok. Zatiaľ čo pri tej SROčke si ty ako fyzická osoba a právnická osoba, tvoja SROčka je druhá entita. To znamená, že keď po tebe pôjdu alebo po tvojej firme, tak nesiahnu tebe na tvoj rodinný alebo na tvoj osobný majetok. Čiže tam je toto rozdelenie. Z toho dôvodu je lepšie mať SROčku. Čiže len na zopakovanie tri veci, keď budeš veľa zarábať na tých 60-70 tisíc, je to lepší imidž, SROčka pôsobí lepšie než živnosť. A po tretie, chceš tam mať to krytie medzi tebou ako fyzickou osobou a tvojou firmou ako právnickou osobou. OK, proces, v jednoduchosti, to založenie. Môžeš to robiť všetko sám, ale ja ti radím, ak si ešte nezakladal SROčku, alebo nemáš rodičov, ktorí zakladali SROčku a viete s tým pomôcť, kontaktuj niekoho na internete, napíš, ako založiť SRO a kontaktuj tú firmu a oni to spravia. Čiže všetko toto ťa vidie so 700 € so všetkými poplatkami. Keď niekto napíše, mňa to vyšlo 400 €, iba 300, ja radšej hovorím to väčšie číslo. Trvá to väčšinou do 3 týždňov a všetky tie byrokracie a všetky tieto procesy s tým spojené, ti už oni povedia. Takisto je, že čo si mám dať do činnosti podnikania. To už ti oni povedia. Povedz im, v čom chceš podnikať, oni ti povedia, čo už tam napísať. Ďalšia vec v procese. Názov firmy. Príklad, ideš založiť spoločnosť Gymshark, tak musí sa tvoja SROčka volať Gymshark? Nie, nemusí. Ak sa bude volať Milanové trička SRO, tak je to v poriadku, alebo ste traja chalani a vaše iniciály sa použijú PPP SRO, tak je to tiež v poriadku. Takže na to mi až tak nezáleží, ale často ho budú od teba pýtať, keď už niečo kúpeš alebo ti vystavujú faktory, tak si to bude používať. Tak nech to není úplná blbosť a nemusí to byť rovnaký názov, ako bude tvoja značka oblečenia. Po ďalšie, sídlo firmy. Robotníci začali pracovať a začali zbíjať, tak to nebolo počuť, to nahrávam teraz. Sú 4 typy, kam to môžeš zapísať. Rodičovský dom alebo tvoj dom, ak je v ich vlastníctve. Vecné bremeno sa tu nerieši. Po druhé, si v podnajme. Majiteľ ti ale musí dať písomný súhlas, že tam môžeš zaregistrovať svoju firmu. Nemôžeš to spraviť bez jeho súhlasu. Po tretie, tam, kde máš fyzicky firmu alebo kancelárie. A po štvrté, virtuálne sídlo. Veľa ľudí začína podnikať z domu, tak ani nemá kancelárie a nechce to mať na svojom vlastnom bývaní napísané. Niečo takéto stojí od 10, kľudne aj po 40 €. Teraz otázka, či na tom záleží. Či máš zaplatiť 15 € alebo tých 30 €. Aký je rozdiel? Ak si barber, tak je to, hej, to je príklad, ak si barber, tak je to kvázi jedno, lebo ja keď sa idem k tebe strihať, je mi jedno, kde máš zaregistrovanú spoločnosť. Ale právnická alebo advokátska kancelária, tak už na tom viac záleží, či to máš v prémiovej budove v Bratislave alebo v Horných Krompachoch. Ďalšia vec v procese, bankový účet. Toto nie je ako živnosť, že si mal svoje osobné peniaze spolu so svojou živnosťou a všetko chodilo na ten istý účet. Toto sú dve separate entity. Si ty, fyzická osoba, a tvoja firma, právnická osoba. To znamená, že musíš založiť firemný bankový účet. Tu už jedno, kde si ho založíš. Najlepšie a najčastejšie sa robí, ak máš príklad v Tatrabanke svoj osobný, tak tam si založíš aj firemný. Môže mať aj viac tých účtov, len ten účet sú za neho vedené poplatky každý mesiac. Nemáš to zadarmo, ako keď si bol študent svoj osobný účet. Takže najlepšie začať jedným, ale to môžeš potom počase zmeniť alebo si založiť ďalší. Ďalšia vec, základné imanie.
keď si prečítaš v zákone, je napísané, musíš dať 5000 eur. Tých 5000 eur musíš dať, ale v praxi sa to robí tak, že podáš vyhlásenie, že ste to dali do firemnej pokladne. To znamená, že či už sú tam alebo nie sú tam, hej, či nemusíš ty mať teraz 5, ako mal by si mať, ale nemusíš mať 5000 eur a vložiť ich na bankový účet danej firmy. Proste len podpíšeš, áno, dali sme to do pokladne. K tomu len poviem, že nie je to, že ty dáš 1, 5000 a teraz sme traja, tak je to 15, hej, stále je to tých 5000. OK, výplaty, poďme k tomu, ako dostať peniaze z firemného účtu na tvoj osobný. Máš odmenu, máš pravidelnú alebo nepravidelnú. Rozdiel medzi odmenami pravidelnou a nepravidelnou je ten, že nepravidelná nechodí každý mesiac, pravidelná chodí každý mesiac. Zdravotné poistenie je 14% tu a 14% tu. Na nepravidelnej je sociálne poistenie 28,75% a na tej pravidelnej je 33,55%. To znamená, že to máš vyššie zaťaženie. Hej, 33 alebo 28, čiže o niečo vyššie. Pri tom sociálnom poistení, čím nižšie máš odvody, tak tým menej dostaneš, ak pôjdeš na materskú, alebo keď pôjdeš do dôchodku, alebo keď budeš poberať dávky v nezamestnanosti. Tak to si musíš ty zvážiť, ako moc nízko si to chceš nastaviť. Ďalší typický prípad je, že dáš vyplatiť mzdu, hej, ako typický zamestnanec. To je najviac daňovo zaťažené. Tam máš 14% zdravotnú, takže tak ako pri odmene, ale pri sociálnej máš 34,6%, čiže mzda je najviac daňovo zaťažená. A ďalší spôsob, môžeš byť živnostník, ty máš svoju živnosť, ako ty fyzická osoba a do toho máš svoju vlastnú firmu a táto firma platí tebe za služby, čo robíš pre svoju vlastnú firmu. Tam si treba dať pozor, lebo môžu byť daňovníkmi považovaní, že boli urobené tieto transakcie len za účelom daňového zvýhodnenia, transferové oceňovanie sa tam rieši, zákaz konkurencie sa tam rieši. Čiže toto si musíš ty zvážiť, či to za to stojí, za tie ušetrené peniaze alebo nie. A ďalší spôsob, ten najlepší, alebo ten najmenej daňovo zaťažený, je dividenda. Si vyplatený formou dividendy. Príklad. Založil si firmu tento rok a môžeš byť ale vyplatený až keď podáš daňové priznanie po 31.3., ak si nedáš odložiť. Príklad, zarobil si 100 000 a chceš si vyplatiť 100 000. Tak ako to funguje, že vezmeš tých 100 000, dividenda je 7%, čiže 7% 7 000 štátu, 93% 93 000 sebe. Čiže 7% zaplatíš za dividendu. A nie je tam žiadne sociálne zdravotné poistenie. Čiže to máš najmenšie daňové zaťaženie, ale musíš čakať až do konca roku. Čiže aby sme to zhrnuli, najväčšie daňové zaťaženie, mzdy, potom odmeny a najlepšie dividenda. A k tomu len ešte poviem jednu vec. Ako vysoko si môžeš nastaviť odmenu? Každý to má inak. Príklad, si zamestnanec, to je stále si ešte zamestnaný a ideš si založiť svoju vlastnú firmu, tak nemusíš mať žiadnu odmenu. Nemusíš sebe platiť nič a všetky peniaze držať vo firme, lebo ti proste stále zarábaš do zamestnania. Ale dajme tomu, že jediné, čo ťa bude živiť, je tvoja vlastná firma, potrebuješ na jedlo, potrebuješ, ja neviem, kúpiť si byt, tak musíš poberať ty nejaké peniaze. Takže vtedy možno si dáš väčšiu odmenu. Alebo si dáš takú odmenu, že 400 €, aby si dostával, aby si mal na jedlo a potom ku koncu roku si dáš vyplatiť celý ten zisk. Príklad. To už je na tebe, to si ty musíš zvážiť a rozprávať sa o tom s účtovníkmi, ktorá je najlepšia voľba pre teba. K zamestnancom, to len tak v jednoduchosti poviem, keď niekto chce najať zamestnanca alebo tvoj kamarát, že jebem pre teba robiť a daj mi len 1000 €. A ty si povieš, že OK, tak zarábam toľkoto, dám mu 1000 €. A tu ľudia zabudajú na to, že je čistá mzda, hrubá mzda, čo každý pozná, ale potom je super hrubá mzda. To je tzv. Cena práce. Čiže ty, keď za tebou dojde typek, kamarát a povie ti, že daj mi 1000, tak hrubá mzda je 1414, ale super hrubá, alebo cena práce je 1777. A to isté, keď niekto funguje, že by sa najal nejaká zamestnankyňa a najmä ju do role, aby ti získavala zákazky alebo predávala produkty. Ona povedala, že vygeneroval som ti 1500 € a povedzme, že máš 100% maržu, čiže vygeneroval som ti 1500 €, mne daj 1000 € a ty si nechaj 500. A ty jej povieš, ty si vygeneroval 1500 €, ale ty ma stojíš 1777, čiže ja som stále stratový, vďaka tomu, že ťa zamestnávam. Ja som v strate. Preto len k tomu poviem, veľa ľudí si myslí, že zamestnávateľ má, odžubáva, ale vo výsledku štát ťa troška odžubáva. Nie ten zamestnávateľ. Ten zamestnávateľ ti chce zaplatiť veľa, len vieš, aký je tam ten rozdiel. Alebo príklad, by si povedal, že ja chcem zarobiť 2000 €. Hrubá mzda na 2000 € je 2700 € a superhrubá je nejakých 3700 €. Hej, čiže 1700 ide len štátu k účtovníctvu. Čo je to vlastne účtovníctvo? V jednoduchosti biznis je peniaze prichádzajú, peniaze odchádzajú. Peniaze prichádzajú, peniaze odchádzajú. A robota účtovníkov je účtovať o tom a zapisovať, koľko peniazy došlo a skade a kedy a koľko peniazy odišlo, kam a kedy. A potom to zapísať. Bolo to kúpené na software, bola to kávička, bolo to na auto, bolo to na benzín a už účtujú.
skade si to dostal, od koho si to dostal, komu si to dal. To je robota účtovníkov. Ako ty môžeš pomôcť svojim účtovníkom je tým, že si budeš všetky bločky, či už fyzické alebo online, odkladať. A ku koncu mesiaca im to môžeš poslať. Je základ si všetko toto odkladať a posielať im to, aby keď ti povedia 10., že čo bola tá transakcia vo februári a ty povieš, to si nespomínam. Takže fakt si toto musíš akože odkladať a zapisovať. Potom nastáva otázka, že kde si to mám zapisovať? 2 príklady. Ak ideš robiť marketing pre 3 slovenské firmy a platia ti na mesačnej báze, čiže dojdú ti 3 transakcie mesačne, hej, tak sa to ľahko zapisuje a stačí ti na to Excel. A máš občas nejaké výdavky na paušál, na telefón, benzín si občas kúpil, prenájom platíš za kanceláriu. Čiže to není až toľko výdavkov, takže ľahko sa dokážeš sledovať v Exceli. Ale ak si ideš postavať zelovoc a každý deň nakúpiš tie banány, tie mandarinky, tie melóny a každý deň aj predávaš. Čiže tých transakcií za ten deň prebehne oveľa viac. A na to už potrebuješ software. Ale ak máš takéto maličké, že máš 3 zákazníkov alebo aj 10 zákazníkov a dajú ti 10 príjmov a maximálne nejakých 100 výdavkov, úplne ľahko sa to dokážeš sledovať v Exceli. A k tomuto len poviem, koľko také účtovníctvo stojí. Pri živnosti je to lacné, tu pri SROčke to je tá nevýhoda, že to je viac. Počítaj s tým, že okolo 200 až 400 eur sa budeš hýbať. Samozrejme, keď si veľká alza a takto, tak samozrejme platíš viac. Ja hovorím o tých začínajúcich podnikateľov, 200-400 mesačne si na toto vyhrať. Ďalší bod, výdavky. Výdavok musí súvisieť s podnikaním a musí viesť na dosiahnutie zisku, zabezpečenie a udržanie zdaniteľného príjmu. Musí byť k nemu doklad a musí byť zaúčtovaný. Ak tam máš nejaké veci, čo sú určené a používané aj na firemné účely, ale aj na osobné, príklad je typicky auto, notebook, telefón, tak vzniká povinnosť výdavok krátiť. To sú tie paušálne výdavky 80%. Príklad, telefón stojí 1000 eur, tak neodpíšeš 1000 eur, odpíšeš 800 eur, 80% z toho. K tomu sa často ľudia budú pýtať, čo všetko si môžem odpísať. Odpisuj všetko, čo súvisí s tvojim podnikaním. Ale nemôžeš si odpísať bundu, tričko, ale však ho používam na videách, ja s tým chodím do roboty. Áno, ale chodíš s tým aj za deťmi do školy. Čiže musíš si zvážiť, a keď ozaj nevieš, tak sa spýtaj svojich účtovníkov. V tomto ti oni poradia. Príklad, robím marketing. Môžem si odpísať a dať do výdavkov rebrík? Nie, ale keby som lešenár, tak si môžem dať do výdavkov rebrík. Čiže tiež treba zvážiť, aké máš pole pôsobnosti. Takže ako som spomenul, hodinky, oblečenie, v Tesku nákup, kúpil som si novú posteľ, ale však musím byť dobre vyspatý, aby som vedel pracovať. Nie, toto nemôžeš odpisovať. Ale reklama na Google, Facebooku, auto, telefóny, samozrejme, zdravotné sociálne poistenie, mzdy svojim zamestnancom, kancelárske priestory, tieto všetky veci, to môžeš dať do výdavkov. Odpisy. V jednoduchosti odpisy sú to, že keď si kúpiš telefón za 1000 eur, hej, tak je to tých 800 eur, lebo paušálne výdavky, tak to v tom roku dáš do výdavkov. Ale keď si kúpiš niečo nad 1700 eur a bude sa tá vec používať dlhšie ako 1 rok, tak ju musíš odpisovať. Príklad, notebook za 3000 eur budeš odpisovať. Neodpíšeš to v 1 roku, ale tuším, v 4 rokoch sa to odpisuje. Takisto auto, preto spomínam auto, lebo to je také najčastejšie, čo ľudia kupujú a riešia. Kúpil si auto za 40 000 eur a mal si zisk 100 000 eur. Tak nie je to 100 000 minus 40 000 a zaplatíš na dani, základ dane budeš mať 60 000. Nie, je to auto za 40 000 eur, budeš odpisovať 4 roky. Prvý rok odpíšeš 10 000, druhý 10 000, tretí 10 000, štvrtý 10 000. Hej, budeš odpisovať 4 roky. Hej, čiže 40 000 delno 4 roky. Tu by som mohol povedať, elektromobily je odpisová skupina 0, zatiaľ čo normálne to sú odpisová skupina 1 a to sa odpisuje 2 roky. Keď kúpiš elektromobil za 40 000 eur, tak prvý rok 20 000, druhý rok 20 000. K tomu ešte povedať, a to nie je teraz dôležité, ide o to, či to kúpiš v januári, tak to môžeš odpísať celý rok, alebo to kúpiš ku koncu roku, dajme tomu v decembri. Tak dáš 40 000 delno 4 roky, deleno 12 mesiacov krát 1, lebo si to kúpil iba ten posledný mesiac. Keby si to kúpil v januári, tak celých 12 mesiacov. Keby v februári, tak 11 mesiacov. Chápeme sa? Predposledná vec, dane. Ako sa teda tie dane platia? Ak zarobil si ak si mal obrat do 49 790 eur, tak máš 15% daň. Ak si zarobil nad 49 790 eur, tak máš 21%. Čiže 15%, 21%. Počítajme radšej s tým, že budeš zarábať, takže 21%. Je lepšie počítať, že budeš platiť viac na daní, než menej. Príklad. Ak si mal obrat 100 000 a chceš odhadnúť už koľko asi budeš platiť na daní, tak je to 100 000 krát 0,21. Takže môžeš počítať, že na daní zaplatíš 21 000. Ale potom samozrejme tam dojdú nejaké výdavky. Zarobil si 100 000. Výdavky dokazateľné,
boli 40 000 eur. Čiže 100 000 minus 40 000 je 60 000. A 60 000 je tvoj základ dane. Čiže teraz spravíš 60 000 krát 0,21. A to bude to, koľko ty musíš odviesť štátu. Čiže preto sa hovorí, dávaj všetko do nákladov, čo môžeš, lebo ti to znižuje základ daň. Odvedieš menej štátu. Kedy sa tie dane platia? Dane sa platia potom, čo sa podá daňové priznanie, teda po 31.3. Daňové priznanie sa môže aj odložiť, tuším do nejakého júna, a keď máš iba zahraničný príjem, tak až do septembra. Ale ako spoliehaj sa na to, že ich budeš platiť k 31.3. V jednoduchosti, ako sa platia, účtovníci ti pošlú bankové číslo, variabilný symbol, nejaký konštantný symbol a tam pošleš tie peniaze. To je všetko. Robíš to teda až, keď sa podá daňové priznanie. Ale potom vznikajú také, že preddavky na daň. Príklad, zaplatil si na dani 100 000 tento rok a ďalší rok je na to nejaká kalkulačka, ale v jednoduchosti 100 000 deleno 12 vychádza nejakých 8300 niečo, tak budeš každý mesiac platiť 8300 eur, 8300 eur, 8300 eur. Takto 12 mesiacov. A potom, keď si zarobil viac, takže by si mal zaplatiť na dani nie 100 000, ale 150 000, tak budeš doplácať. Ak ale sa ti nedarilo a zarobil si menej a musíš zaplatiť menej na dani, tak to štát vráti. Takže s týmto počítaj, že nie je to, že ku koncu roku, a k tomu dám ešte aj taký tip, nebuď v tom, že keď to platím až k 31.3., tak mám január, február, marec na to, aby som teraz všetko, čo zarobil, dal na daň. Lebo sa ti nemusí v januári, ani v februári, ani v marci dariť a potom to už nedobehneš. Preto je lepšie si odkladať každý jeden mesiac, čo zarábaš. DPHčka. Hneď ako založíš firmu, sa stávaš neplatcom DPH. Ak zarobíš na 49 790 eur, musíš sa zo zákona stať platcom DPH. Ku koncu nejaké otázky. Môže mať SROčku a byť zamestnaný? Áno, môžeš. Len musíš počítať s tým, že ten človek si ťa môže dať do orsr.sk a nájde si ťa tam a uvidíš, ja ho zamestnávam a mesiac dozadu si založil firmu, chce ísť preč, dokáže stíhať, keď nedeľu bude robiť na svojom biznise, že dojde pondelok do roboty, bude unavený, dokáže stíhať svoju robotu. Hej. Len s tým musíš akože počítať. Veľa zamestnancov s tým problém nebude mať, len počítaj s tým, že to ten tvoj zamestnávateľ dokáže zistiť. Môže mať živnosť aj SROčku? Áno. Môže mať živnosť aj SROčku a môže mať kľudne aj 5 SROčiek. Musím platiť dane? Áno, dane platiť musíš. Každý jeden príjem, čo dosiahneš, z neho by sa mali odviesť dane zo zákona. Ako to funguje s hypotékami? Chcem si vziať hypotéku, ale svoju odmenu som si nastavil iba na 400 eur. Takže keď uvidia, že mám odmenu 400 eur, dajú mi vôbec hypotéku? Áno, dajú ti hypotéku, lebo vtedy budú počítať, koľko vygenerovala SROčka. Hej, čiže to, že tebe dojde na účet príklad iba 300 alebo 400 eur, nevadí, lebo tvoja SROčka mohla mať veľký príjem a to sa počíta. Tam už záleží na tom, či je jednoosobová, že koľko je tam spoločníkov. Ak si 100% vlastníkom danej firmy, tak je to lepšie. Ak si polovičným, tak potom sa to už kráti. Ale áno, môže mať nízku odmenu a mať vysoký úverový rámec na hypotéke. Koľko činností si môžem uviesť do svojej SROčky? Uveď si tam, nie je to nejako obmedzené, ale uveď tam len to, s čím reálne budeš pracovať. Čiže ak budem marketér, tak si tam nedávaj nejakú, že budem lešenár. Hej, že budem robiť lešenárske práce a rozvoz, keď robíš marketing. Ale to tiež tvoji účtovníci pomôžu. A posledná vec. Ak si toto video zapol alebo zapla, len kvôli tomu, že teraz vidíš všade na YouTube alebo na Instagrame, že každý by mal byť podnikateľ a každý nadáva na od 9 do 5 robotu, že to hanba, keď pracuješ, každý by si mali podnikať, tak do tohto nechoď. Nestojí to za to. Nie je na tom nič zlé, ak chceš robiť od 9. do 5. byť normálnym zamestnancom, byť učiteľkou, byť vedcom alebo byť archeológom. Nie každý na toto stavaný. Ak teraz robíš od 9. do 5., ak začneš podnikať, budeš robiť 24/7. Takže reálne, ak na toto nie si stavaný, vykašli sa na to. Len kvôli tomu, že ti niekto tlačí, mali by sme všetci podnikať. Nie, ak nechceš podnikať a chceš byť učiteľka a o 1-2 roky mať deti a rodinu a starať sa o nich, je to úplne v poriadku a nenechaj sa byť niekto tlačil do toho, že všetci musíme byť podnikatelia. Čau.